že Pellegrini by to mal teraz dať Harabinovi a to by mu zaručilo, že by sa tam dostal 2029. To sa mi zdá ako fantastická myšlienka. Lebo ak toto teraz urobí, ako chlap, že sa nie že vzdá, ale že on ho podporí, tak národ mu to nezabudne. S tým, že aj Štefan Harabín na konci potom svojho termínu povie: ďakujem, pán Pellegrini, teraz ste na rade vy. Oni si to môžu povedať. Nebude, že priamo vyzývať, oni si to môžu povedať. Vy idete rozprávať, že sudca nemá vykladať ústavu? Veď sudca prvý musí vykladať ústavu. A on ju vyloží, Až potom má povinnosť prerušovať. Lechovice, pôjdete do Leopoldova. Bez hanby, nehambite sa. No a koľko vysielame, chlapci? No tak ja 22 idem na Comedy Centrálu, takže hoď hodinku máme, ja však toto nebude, neviem čo, toto je len proste tiesňové video. Ja som veľmi rád, Deninko, že si prijal moje pozvanie, pretože toto, čo sa tu ide udiať, tuto ide Pellegrini, oznámil, že on ide sa rozhodovať. Do 1. januára sa ide rozhodnúť, či bude kandidovať na budúci rok, či bude kandidovať za prezidenta. Takže už sa tu všetci traseme na jeho rozhodnutie. Takže aby sme mu pomohli sa rozhodnúť, ale správne sa rozhodnúť, ja som taký nápad zmobilizovať celú alternatívu. Všetci, čo sme tu boli, či ty, či Slobodný vysielač, Infovojna, čo ja viem, kto je tu ešte, no, nech si spomenú tieto ostatné, všetky tieto alternatívne médiá zorganizovať. Fitness blog z Kežmarku. Jako? Fitness blog z Kežmarku. To je kto? Ja, sorry, Kultúrblog. Kultúrblog, všetko, celú alternatívu a postaviť sa. Juraj Štubňaka pozdravujem. Áno, aj Jurajka, aj Štubňačíka, aj všetkých, no, všetko, celý národ, všetku túto alternatívu, aj Mimi Šrámkovú, aj to je tam tá Šrámovú, tá, čo ste tebou, Juditku, čo ja viem, všetkých, však Noro Linklitter so mňou začínal, ja som bol jeho prvý host, keď Infovojnu, Slobodný vysielač, no áno, všetkých, tak ja neviem, či to chápe, alebo tu, čo sa ide spraviť. Hej. Fašisti idú dole. Na budúci rok fašisti budú porazení a tu musíme mať niekoho, takého, ako je doktor Harabín, čo je špičkový jurisprudent, pretože títo hajzli budú nás chcieť vzať dole. S nimi. Oni idú dole a oni budú chcieť stiahnuť všetkých dole. A keď tu nemáme takéhoto skúseného, špičkového jurisprudenta ako doktor Harabín, to proste sme nebezpečenstvo. To neznamená, že Pellegrini je zlý, ale on ešte nemá toľko skúseností, čo doktor Harabín. Ale do roku 2029, keď bude pozorovať doktora Harabina, on bude perfektný. Takže prezident áno, Pellegrini, ale v roku 2029. Teraz ale všetci sa musíme zjednotiť za doktorom Harabínom. No, okrem Krstnátka. Krstnátko tam zháňa podpisy, on chce kandidovať. On chce byť jak Pellegrini. On chce byť jak Harabín. Aj on, no. No, však áno, držíme mu palce, ale tak to je oné, no. Takže toto je veľmi dôležité. Takže neviem, jakého sú názoru tých, to, že ja, vidíš, toto ešte keby, spýtaj sa Juditky Lašakovej, či môže dať kontakt na ňu, tiež by som chcel spraviť rozhovor, čo si ona o tomto myslí, že kontakt na Juditu Lašakovú? Áno. Neviem, či mám. No, tak zisti, ak máš, nemáš, no, alebo na niekoho, alebo Rudinko, chceš Juditku do relácie pozvať?
Áno, presne, lebo toto musíme tlačiť. Len 3 týždne máme a Pellegrini sa už oznamuje, 1. januára má oznámiť, či kandiduje na budúci rok, alebo nie. Takže mu pomôcť treba. Pellegrinovi treba pomôcť. On je mladý, však dobre, však všetci sme boli mladí. No ale treba mu vysvetliť, že aby kandidoval v roku 2029, keď už bude to najväčšie nebezpečenstvo bude za nami, teraz táto porážka fašistov, pretože toto bude niečo. Proste rok 1945 sa opakuje. No a vtedy, keď už fašisti išli dole, tak čo robili? Klak, ostrý grúň, tam tuto zabíjali Slovákov, deti, ženy, všetko. A títo hajzli, No a môžem sa opýtať? No, história sa opakuje, no dobre, bešeduj ty teraz troška. No tak neviem, či však... Ja som aj rád, že nemusím toľko hovoriť, alebo teda, že keď som host, tak sa ma pýtaj, ak máš nejaké otázky. Ja som sa mňa táto téma zaujíma, ja som sa ťa chcel spýtať, Rudinko, že čo ty vravíš, no dobre, tak povedali sme Pellegrini, Harabín, čo ty vravíš na Ivana Korčoka? Však, počúvaj, čo vám vraví na Ivana Korčoka? Lebo my sme sa o tomto nebavili pred reláciou, však... Dobre, však čo ja ti poviem... Tak normálne. Však Ivanko... Dobre, ja neviem, ty si kedy začal pôsobiť v tomto, lebo ja ťa registrujem tak, neviem, 2 roky, odkedy nás zabásli, vtedy som ťa začal registrovať, keď si oné. Takže koľko, jaký čas? Tak prvá písomná zmienka o mojej tvorbe sa dá... No. Sa datuje až ku pyramídám. Prvá písomná zmienka o mne, no Dox zomri bol september 2019, ale niečo som písal aj predtým. Dobre, tak dobre, ty streamujem asi rok. Točím videá 3-4 roky, streamujem rok, Dox robím dlho. Dobre, no prečo sa pýtam? Ty si z tejto mladšej generácie, ale my starí ako Noro Lichter a Krstnátko a všetci títo, my sme bojovali proti Smeru. Ano, Smer bol špina. Smer bol ten mainstream shit. A čo sa stalo? Stal sa zázrak. Tu prišlo ku krvavej obeti Janka Kuciaka a Martiky Kušnírovej a táto krv zmila všetku špinu zo Smeru. A všetká špina, čo bola tá špina? Veď Lajčák, Korčok, kto je tá špina? Šefčovič, tá Kolíková, však to je všetko smerácká špina sa vyplavila. A Jaroslav Naď, to je ešte zakladateľ, no proste spomeň si. Jaroslav Naď je od 2011 cvičený Smerom. Cvičený výcvik cez Smer, všetky štruktúry, všetky jeho konzultácie, konexie, všetko, čo mal, on je doslova vychovaný, odchovaný, on je vypracovaný, vycvičený Smerom. Všetko, čo on má v živote, dosiahol vďaka Smeru. Keď zistil, že môže ísť ku ešte tlstejšiemu koritu, tak, no, nehodil on ich cez palubu, ale... S kľudom na duši by sa zúčastnil ich popravy. Doslova do písma. Áno, tak však to bola močal, špina. Keď zabili Lučanského. No, áno, však Kolíková, to isté, to je proste špina všetkých, plno ich bolo, ale keď sa pýtaš, že čo si mi o Korčoka, no však to je tá špina, proti ktorej sme bojovali. To je tá špina zo Smeru. No, a tuto sa stal zázrak a z toho... Štefunko, ďakujem. No, a proste... Ďalší. Plno ich je, to proste môže tu celú noc spomínať. Čo je ten vtip? No. A toto je na dlhšiu debatu, samozrejme. Smer sú za národ a sú socialisti. Nie sú národní socialisti, nie sú NS, ale teda, ja vám hovorím to, čo oni hovoria. Smer sú socialisti, že Štefunko je komouš. Štefunko je komunista. Niekto povie, že Blaha je komunista. Blaha je socialista. Štefunko je komunista, to je komouš. To je neomarxista. Tak ako celé PSK. Štefunko je blázon. Takže takáto špina tu bola, my sme bojovali, ale teraz, čo sa stalo, Smer došlo k touto krvou, touto hroznou obeťou,
došlo k vyčisteniu Smeru. Tak. A toto si neuvedomuje taký Matovič, taký chují. Mafia nie. Smer bol špina, ale teraz sú čisté ako lalia. Fico a Kaliňák a títo sú čistí ako znovu narodené bábätko Moniky Flašíkovej Beňovej. A čo ich to prišli k tomu poznaniu, čo som pred 25 rokmi. Slovensko na prvom mieste. Budeme sa starať, čo je o Slovensko a niečo je dobre pre týchto iných. A títo si to teraz k tomu poznaniu, čo ja som pred 25 rokmi, oni prišli. Tak... To znamená, že vaše priority budú aké? Na čo sa vy sústredíte? Silná slovenská ekonomika, čo je dobre pre Slovensko, to je dobre pre Slovensko a nie čo je dobre pre Európsku úniu, nie čo je dobre pre Ameriku, čo je dobre pre Slovensko. Slovensko najprv a potom čo je pre niekoho druhého dobre. Vlastne sa nebudeme starať, čo je pre druhého dobre, čo je pre nás dobre, to je prvé. Takže to sú vlastne moji ľudia teraz, lebo oni sú presne to isté, čo ja. Takže ja nepotrebujem už kandidovať, ja som vtedy kandidoval na tejto platforme Slovensku na prvom mieste. No ale keď ich tam mám, tak nech ja serem na to, aby som ja kandidoval. No ale teraz si to treba udržať. Ja by som ti dal hlas. Ja osobne by som ti dal hlas v nejakých komunálkach alebo v niečom. Nie. Ja len chcem, aby sa veci urobili. A keď niekto sa nájde, kto tú vec urobí, čo ja chcem, tak nech to robí. Ja nepotrebujem mať úrad alebo čo. No ale čo chcem povedať? Ty si sa pýtal, čo o Korčok. No to je tá špina všetkých špín. To je tá špina. A čo iné povedať? Je to smerácka špina. Jak sme nenávideli smerákov, toto je tá špina, ktorú sme nenávideli. A teraz sa to očistilo a teraz milujeme Smer. Teraz Fico je najlepší, Kaliňák je najlepší, no proste Smer je najlepší. Aspoň v tejto vojne, čo sme bojovali vo voľbách. No, ja nehovorím, že, lebo diabol na nich vplýva, diabol stále na nich vplýva, neviem, ako dlho vydržia, ale zakiaľ vydržia, teraz treba, aby Smer podporil doktora Harabína. Lebo tam sa robia všelijaké... Smer áno, ale Smer asi práve, že podporí Petra Pellegriniho, vieš? Nie, ale práve preto tuto treba sa zjednotiť. Celá alternatíva musí vysvetliť smerákom. Ak nechcete upadnúť do špiny, vy musíte podporiť Harabina. Toto je prirodzená. On si to vydobil. Však čo mu robili? Zabásnuť ho chceli. Za to, že on tam verejne nejaké statusy, však vtrhli mu do bytu, prehádzali mu tam, proste on bol jeden z nás. My sme boli zabásnutí, jeho zabásli, Fica zabásli, Kaliňáka zabásli, všetkých nás zabásli. Fica nezabásli, Kaliňák bol vo VSB, ale chalani, vy keď ste boli vo VSB s Daňom, tak to nebola Ficová vina. Ja viem, že si to každý tak vysvetlil, to nebola Ficová vina. Áno, však to nebola Ficová vina. To nebola jeho vina. To ten Deep State, ja nehovorím, že Fico nás zabásol, pozor, toto nie, to bolo už to podhubie tam rástlo, už vedeli, že Fico skončí a to podhubie tam rástlo už, tí Čurilovci tam už boli, to sa neobjavili z jedného dňa na druhý. Takže Čurilovci vymysleli na nás túto habaďuru, lebo vedeli, že v Európskej únie ty nemôžeš stíhať nikoho za nadávky na politikov. To nie je trestne stíhateľné. Tak oni to tak spravili, oni nás nestíhali na nadávky za politikov, ale za výtržnosť. A povedali, akože výtržnosť? My sme nikde neišli na verejne dostupné miesto a tam niekomu nadávali, niekomu politikovi. Tak to on tak zdôvodil. No síce oni vedia, že nikde sme neboli, ale keďže sme na internete a internet je verejne dostupný, tak to je ako keby sme boli na verejne dostupnom mieste. Tak ty chuj, alebo sme boli na verejne dostupnom mieste a nadávali sme politikovi, alebo sme neboli, sme sedeli doma. Nie, ako keby sme boli. Takže aj teba môžu obviniať ťa z vraždy, ty si nikoho nezavraždil a povedia, no to je ako keby zavraždil niekoho. Ale dopredu tak, zavraždil niekoho, alebo ho nezavraždil. A nie ako keby ho zavraždil. A takéto hovadie, však toto Čurilovci na nás vymysleli. No, ale dobre, podstata je tá, že
Harabin si zažil toto šikanu, tento fašistický režim na vlastnej koži. Pellegrini to ešte nezažil a preto je tak dôležité, aby bol úspešný kandidát v roku 2029, že teraz podporí sám Pellegrini podporí Harabina. A tomu garantuje v roku 2029 úrad prezidenta. Dobre. Toto... čo sa deje? Počuj. 1, 2, 3. Raz, dva. Zamrzol, no. Zamrzol Skype. Počujem ťa, vidím ťa, seba nevidím. A teraz sa vidíme? Dobre, už sa vidíme, no. Dobre, ja ti zaoponujem mainstreamovým naratívom. Aha. Dobre. Doktor Štefan Harabín vyhrá prezidentské voľby, čo ja som tomu celkom naklonený. A ako vieš, lebo len sa pýtam, som kritický, neprovokujem, len sa pýtam. Ako vieme... Počkaj, že... Čo ti hovorím ja, predstavujem si do ďalekej budúcnosti, len konšpirujem. Doktor Štefan Harabín sa tam dostane, bude dobrý prezident, nebude robiť problémy, urobí len málo chýb, žiadnu zásadnú, jedno s druhým, bude slávny a teda. Nebude robiť problémy smerákom, nebude robiť problémy v vláde, bude robiť rozhodnutia korelujúce so želaním národa, nebude robiť žiadne obštrukcie a prejde 5 rokov a on si povie, že ešte chce ísť na druhý termín. Ako on zaručí Petrovi Pellegrinimu, že nejde na druhý termín? Počúvaj. Rudinko, počkaj. Ako som povedal, ja sa iba pýtam. Rozumieš, to je téza. To je hypoteticky povedať. Ja to chcem vedieť. Áno. Nemám tušenie, koho idem Dobrá voliť. otázka. Nemám tušenie, koho idem voliť. Ja som naklonený Harabinovi. Lenže je to veľmi jednoduché. Máme 2 kolá. Hovorím, dajme tomu, že doktor Štefan Harabín zvíťazí. Sláva, bum, všetko, špica, super bomba. Tak prejde 5 rokov. Ako my vieme, lebo Štefan Harabín je extrémne inteligentný človek a ja sa len kriticky pýtam, že si on niečo nevymyslí s tým, že mne sa tu ľúbi, ešte tu budem 5 rokov. To je ako, že kontrujem tomu, že ty si povedal, lebo to, čo si povedal, že Pellegrini by to mal teraz dať Harabinovi a to by mu zaručilo, že by sa tam dostal 2029, to sa mi zdá ako fantastická myšlienka. Lebo ak toto teraz urobí, ako chlap, že sa nie že vzdá, ale že on ho podporí, tak národ mu to nezabudne. S tým, že aj Štefan Harabín na konci potom svojho termínu povie: ďakujem, pán Pellegrini, teraz ste na rade vy. Oni si to môžu povedať. Nebude, že priamo vyzývať, oni si to môžu povedať. Hej, neviem, to sa už povie, to sa rozklikne medzi ľuďmi. Ako vieme, že Štefan Harabín bude vedieť, kedy dosť? Takto. My sa o to postaráme, keď sa k tomu dostaneme. Ale čo sa tuto ide, ja preto som to hovoril. Tu prichádza porážka fašistov. Ukrajinských fašistov tu prichádza. A tu príde také obdobie, že iba takýto špičkový jurisprudent, ako je doktor Harabín, nás môže previesť cez cestu búrku. To je také niečo, sa rok 1945 sa ide zopakovať. A potom, keď nás prevedie cez tú búrku, doktor Štefan Harabín, tam bude apoteóza doktora Štefana Harabína. Ja som spravil video s názvom, to pre niekoľkými rokmi, apoteóza doktora Štefana Harabína. A tuto príde. To príde a prevedie nás cez tú búrku a sám doktor Harabín bude rád, že nás prevedol cez tú búrku a už jeho apoteóza príde. On potom kašle na prezidentské voľby 29. On bude záchranca, alebo ten, čo prevedie cez Jordán. Na druhú stranu nás prevedie. Do prosperity. Takže toto sa tu dúfam, blíži. Že keď už ideš o Jordán... Pamäť si moje slova. Keď tu začnú už sa šmíkajú dole do priepasti, ale už keď začnú letieť dole do priepasti, tí hajzli budú chcieť strhnúť všetkých. No a keby tam bol taký korčok, alebo nedaj Bože, toto chúďatko naše Zuzka, však to by nás strhli do tej priepasti, ale iba Harabín nás môže zachrániť. A nás zachráni. Takže uvidíš, že toto je niečo. Tu ľudia si neuvedomujú, že my tu štáty
Ale, kurník, počkaj. Ja No, som stále tu. no počuje. No a keď uvidia ostatné štáty, čo Slováci robia, sa k nám pridajú. Takže Harabín, tu sa nedá o prezidenta Slovenskej republiky. Tu sa jedná o prezidenta záchrany Európy proti fašistickej snahe stiahnuť nás do priepasti s nimi, lebo oni letia do priepasti, oni letia do horúceho pekla. A toto je veľmi dôležité. A keď cestovnář Harabín prevede, on potom kašle na rok 2029, on bude rád, že už si môže užiť svoje vavríny, svoju No, moje nervy. Dobre, čo tu píše? Možno len odrbol Denny... Nie, toto nebolo... U mňa bolo, u Explite bolo odrbnuté. To už je... To je, vieš, to nebudeme to. Zválte všetko na mňa. Tam píšu všelijaké pičkovinky, píšu, Harabín to zase vyhrá. Áno, vyhrá, pretože my za ňo zabojujeme. My za Harabina zabojujeme. A keď 1. januára Peter Pellegrini oznámi, že bude kandidovať, ale až v roku 2029 Peter Pellegrini sa zapíše do histórie slovenského národa ako najmladší štátnik, aký kedy bol. Takže Peter Pellegrini, teraz príde tvoj čas. Príde tvoj čas, aby si zažiaril. Aby si zažiaril ako ozaj človek, ktorý má pred sebou veľkú vec, ktorý má pred sebou záchranu Slovenska. Slovensko sa zachráni tak, že odovzdáš prezidentstvo Harabinovi v roku 2024 a potom nastupuje Pellegrini v roku 2029. Kúrnik šopa. Takže vývaný Explit. Dobre, no. Ešte to funguje? Dobre, funguje zatiaľ. Tu sa mi to točí, ale... Dobre. Jaj, moje nervy aj s tými táto krsnátko. No, vidíš, tu to chvália tvoj sveter. No dobre, takže... Ja vidím komenty. Áno, dobre, no. Takže takto nás chcú oddrbať, ale by... Ja, koľko je vlastne hodín? Dobre, lebo o 22 ideme na Comedy Centrale. Tam to tiež budeme rozoberať. Máš pre mňa nejaké otázky? No tak to chcem vedieť, že či ty by si mal nejaký problém zabojovať po mojom boku, alebo so mňou, hodiť všetku svoju fortúnu, všetko, čo je nám drahé, všetko, čo je nám milé, hodiť za Harabina. Proste všetko. Každý jeden z nás, celá alternatíva, musíme zabojovať za Harabina. No a či by si bol ochotný. Tak ja nemám problém hodiť nejakú fortúnu, ale čo to znamená zabojovať po tvojom boku? Ako pôjdeme niekde na koni v nejakom brnení? Ľuďom vysvetľovať, prečo tu musí byť Harabín, pretože on je jediný, ktorý nás prevedie cez túto búrku, do ktorej sa blíži, do toho víru, čo nás chce vcucnúť do tej diery, tá priepasť, Rudinko, ktorú sa rúčia fašistické svine. Tak čo mám urobiť? No tak si prinies ľudí, ktorí to dokážu vysvetliť, prečo Harabín musí byť prezident a proste osvetu robiť. Počkaj, Rudy, ale teraz nič zlom, bratino, ale ty mi hovoríš, že ja mám doniesť ľudí, ktorým vysvetlím, prečo Harabín musí byť prezident. To im vysvetľuj ty, prečo musí byť prezident. Ja si nemyslím, že musí byť prezident. No, takto, počkaj, ja akože politické promo robiť nejdem, to sa na mňa nehnevaj. Tak nie, že politické promo, jak by som to povedal, počkaj, možno, že som to... Ale ako Harabín je mi sympatickejší než Pellegrini, čo sa týka prezidenta, určite. Len nemám... Nie o sympatia. Ja sympatiách. ešte neviem, že jakí iní budú, vieš. Kto iný?
Kto iný trpel ako doktor Harabin? Kto iný bojoval proti tejto vláde šialencov a vrahov? Toto je vláda, bola šialencov a vrahov. Do prvej línii sa on bojoval? Postavil. Štefan Harabin bojoval? Ako bojoval? No však zabásnuť ho chceli. No dobre, a čím bojoval? Aj mňa chcú zabásnuť. No tak, čím bojoval. Proste ľudí prebúdzal. Proste, však ohľadom tých rúšok, to sa všetko ukázalo, že to bol odrb. To žiadna táto očkovanie nezabraní šíreniu covidu. Vtedy, to je konšpirátor. Teraz sa to potvrdilo, je to pravda. To je úplná pravda. Všetko, za čo Harabin bojoval, všetko, čo hovoril, sa ukázalo 100% pravda. Ale on za to už trpel vtedy. No ale o čo ide? On je špičkový jurisprudent. No a nebude Štefanovi Harabinovi vadiť, keď ja oznámim kandidatúru? Ty, keď oznámiš kandidatúru? No ja sa pýtam obyčajnú technickú otázku. Bez urážky voči nikomu. Keď môže Foro alebo Daňo kandidovať, prečo nemôžem ja kandidovať? Normálne sa pýtam. Pretože ty nie si Foro a ty nie si Daňo. Ty máš viac rozumu, jak Foro, Daňo alebo všetci ostatní, ktorí ty máš viac rozumu. Čo vravíš na YouTube, kámo, pred tvojimi kamošmi? Jakí kamoši? Milovať takto. Tu už som to hovoril. Milovať len tvrdo a bez kondomu. Takto. Hoci milujeme našich priateľov, ale pobožnosť nám káže, aby sme si ctili pravdu prv. Ja premýšľam, že pôjdem kandidovať. Tak môžeš premýšľať, ale z toho premýšľania prídeš s tým, že tu je taká vážna vec, do ktorej my teraz ideme rovno do toho víru, ktorý títo fašisti vytvorili a nás chce stiahnuť k ním. Ideme. A to jediný takýto jurisprudent nás môže zachrániť, ktorý ovláda on je špičkový jurisprudent a prejdeme bez akejkoľvek újmy cez túto búrku, cez tento vír. Nenechá nás vtiahnuť s týmito fašistami, jak títo ostatní. Korčok, to by nás vtiahol do... My by sme skončili. Rudinko. No. Počkaj. Niekto mi píše. Aha. Niekto mi píše, že som strašne trpezlivý, že si myslel, že som to vypol a ja som si tu otvoril čipsy a čakal som. Vidíte to, aký je daný zlatý človek? Áno, však ty si špička. No dobre, Rudy, teraz na serióznu notu, ako takto pozri. Ja hovorím, brate, neber to zlom, ja sa ti tohto akože zastávať nejdem ani tvojho programu, lebo ja neviem ešte, čo ja chcem. Ale tak môžeme si zatiaľ porovnať nejako štatisticky, čo sa doteraz stalo. Teraz viniť Pelého za to, že chcel očkovanie a rúška. Pozri, ja môžem sa na chvíľku zatváriť, aj tak to nebude veľmi vierohodné. Toto vidieť, ja nechcem vidieť ničím, on je perfekt, len sa vyvíja, on je mladý, tak sa vyvíja, v poriadku, nie, on aj vzor, tento Zelenského vzor, dobre, nemal iné vzory, jak hovorí Aristoteles, sign of intelligent mind is that you can entertain ideas without accepting them. You can entertain ideas without accepting them. Áno. A to je inteligentné. Takže on entertain idea o Zelenskému vzor, ale to nemusel prijať tú myšlienku. Tak entertain, on sa s tou myšlienkou zabával. No. Takže takto potom ľudia rastú. Určite teraz nepovieš Zelenského vzor, ale vtedy proste to je inteligentný človek, ktorý sa zabáva s myšlienkami, ale neznamená, že ich príjme. No. Rudinko, ak môžem dopoviem tú vetu, hej, čo som stev. Áno. No. Bavme sa čisto technicky, len štatisticky, čo sa doteraz stalo. Ak sa budem tváriť ako idiot, čo mne často veľmi dobre ide, tak poviem, že Pellegrini nevedel, že o čo ide v včeličkovaní a s rúškami, lebo podľa mňa na začiatku vedel, že je to katastrofický globálny odrb.
A v tom prípade by si boli narovnako s Harabínom, ale je to normálne. Ale čo sa týka, teraz Harabín mal v tom výhodu, doktor Štefan Harabín, mal v tom výhodu, že on paradoxne mal výhodu v tom, že on krachol v tých prvých voľbách. Kvôli odrbu. To, podľa mňa to tam nebolo jasné. Áno, tak Kotleba, toto vieš, tak viem. Ja nehovorím o Kotlebovi. To bolo viacej vecí. Hovorím o globalistoch, o americkej ambasáde, hovorím o Sorošovi, hovorím o Lipšicovi, o CIA, o Čaputovej, o tom, ako Čaputová z neba spadla, z ničoho z hovna ich vyhrabali, hej, nahradili Mistrika. Ináč, ako tí, čo nepočúvali ma včera, tak okrem, bude kandidovať aj Matovič, aj Odor. To v poriadku, to bude v poriadku. Nech sa rozdrbu. Matovič, Odor, to nech kandidujú. Nech aj tento Naď kandiduje. Ja by som proste. A Heger? Pane Bože, daj, aby Heger kandidoval. Toto by bolo krásne. Heger, Naď, potom to ešte je tam tak. Ale aby som dopovedal, hej, keď sa bavíme o Pellegrini versus Harabín. Harabín urobil, a hovorím, kašlíme na to očkovanie, kašlíme na tie rúška, na tie vakcíny, kašlíme na to, že čo komu nevyšlo. Áno, to vyrastie. Keď si porovnáme aktivizmus a aktivistickú občiansku prácu, je nesporné, že Harabín vyhráva na 3-0 oproti Pellegrinimu. To je nesporné, to je fakt, to je štatistika. A ja nenadržam teraz nikomu. Že to je môj pohľad. Koho ja ešte budem voliť, neviem, ale mne sa ľúbi, že Pišta Harabín išiel a mne sa ľúbi, že on bol všade. Pozeral som si s ním starý rozhovor, keď bolo Hanzelové pred 4 rokmi. Všade bol, všetko videl, to bolo 4 všetko roky vie. dozadu. Ten akože on sa s ňou nepapral. On je akože naložil strašne. Myslím si, že sa nenechá zaskočiť. Myslím si, že sa zlepšila jeho retorika. A znova, čo sa týka práva, špička. Tam není o čom. Špička. To je jurisprudent. Je veľa vecí, čo mi na ňom vadí, alebo že mám nejaký svoj názor, ktorý neprezentuje verejne, ale ak sa bavíme, rozumieš? Jurisprudent, nikto bude sa celý život ako počlenky. On je trieda v tomto. Čiže len neviem ešte, ja fakt neviem, čo v január, február, že ja sa v januári zaujímam o môj súd. V januári ma bude najviac zaujímať môj súd, nie politika. No, tak áno, tak jasné. Tak. Takže ale ako keby som mal voliť, je jeden človek, o ktorom viem, že by som mu dal dnes hlas, vieš. No. A kto? No ja. No tak dobre, no. Ale keď to odložíme, keď celá alternatíva sa postaví za Harabína a ostatní, ako Heger, Matovič nech ide za prezidenta kandidovať, to by bolo krásne. Matovičko, prosím ťa. Ale Heger to... Heger a Naď by mohol kandidovať za prezidenta. A možno Šušulík, keby kandidovala. A Dostál kandidovať za prezidenta, prosím. Opica. A všetka táto spodina aj s Korčokom by kandidovali. Počkaj, koľko je hodín? Mirko Kamenský to teraz určite nepozerá, ak nie, tak ja sa ospravedlňujem. Mirko Kamenský je dneska na oslave, takže si môžem dovoliť povedať to slovo. Lopata. Naď je plešatá americká globseku z ryti vypadávajúca spotená lopata skorumpovaná. Nie, chválme ho, pán Naď, vy ste super, vy ste najlepší, choďte kandidovať za prezidenta, pán Naď, vy ste to super, vy zachránite Slovensko, choďte kandidovať za prezidenta, pán Naď, toto byla paráda. A tam všetci aj, alebo Heger, tam treba im spovedať, pán Heger, vy by ste bol dobrý prezident, chodte kandidovať, vy ste bol lepší jak Kiska, vy by ste bol lepší jak Čaputová, chodte kandidovať, no. Takže... Niekto mi tu píše, teda u teba píše, Dani, mohol by si, počkaj. Sakra, teraz to vyplo? Či volá do toho zmazal? Počkej, Emilia Rudlinská. Kašpar, strategicky by bolo skvelé rozhodnutie popri Harabínovi. Dani, mohol by si robiť streamy so všetkými kandidátmi, čo by boli ochotní pokecať. No Marian Mihalov, ja s tebou úplne súhlasím, ale o takých poznám 0. Áno.
Hej, čiže asi tam to končí. Martin Daňo odmietol 2 moje slušné ponuky na staršie záležitosti. Ja ho nútiť nejdem. Keď na mňa nadáva, a že si myslí, že som vraždiť Židov, alebo takéto jeho fantasmagorie, mne to vôbec nevadí, mne to nikdy nevadilo. Tak ale dobre, on je troška... Ja viem, mne to nevadí. Ja som ho 2 razy autista, postihnutý autista. Pellegrini má zakázané so mnou rozprávať, to ja viem. Znova, ja som proti Pellegrini nikdy nič nemal. Ale obúval sa tam do mňa, takže dostal svoje u Bielika. Ja som človek z mesa a kosti, on nie je viac, ja nie som viac. Štefan Harabin neviem, to myslím, že nie, teda akože že z jeho strany. A ešte kto? Foro to... A kto je Foro? Kto je Foro? Radšej urobím interview s touto šálkou, rozumieš? Kto je Foro? Neviem, to Foro. Ruzinko, keby vím, povím si. Víš. Ja neviem, to prvý raz u teba počujem Foro. Foro po maďarsky znamená horúce, tuším, neviem. Tuším, je to horúce, Foro. Hej. No a neviem ešte, kto bude kandidovať. Matovičovi som písal, pozýval som ho do rozhovoru, prečítal, odignoroval ma, pretože je to retardovaná lopata. A kto ešte? Odor so mnou ku mne určite nepôjde, lebo sa bojí. To je všetko len póza. To je všetko len póza. Neexistuje ja byť na ich mieste, aby som ku najväčšiemu streamerovi alebo top 10 streamerom nešiel na rozhovor, keby si to želali, lebo im ide o hlas, o občiansky hlas, o hlas voličov, rozumíš? Voliči, po dneskačku sme sa naučili, tam ten bláznivý hvezdár, ten rómsky hvezdár, čo mi tam natočil toto. Moje video o tom Rytmusovi, keď on môže mať hlas, ja mu želám, nech má hlas. Keď on môže hlasovať, prečo nemôžem hlasovať ja, alebo sám Pellegrini? A teda, ergo, vychádzajúc z tohoto, ak môžeme voliť my všetca, jak to ja hovorím, tak každý, kto povie, ja k nemu nie, lebo je to extrémista, taký človek si zaslúži dopredu prehru. A politické, a smetisko politických dejín. Presne tak dopadol Naď, Anvotová a Heger. Presne tak to dopadli. A, pardon, Republika, čo je mi ľúto, presne toto si zaslúžil Mazurek s Uhríkom. Za ich spupnosť. Nie kvôli mne, ale kvôli tomu ich nadneseniu. My sme tu špeciál, my sme tu extra, víš, my sa tam nebudeme, my ich tu nepotrebujeme. A čo je to ironické, že 0,88%, ktoré dostal Kotleba, to by sa im hodilo, aby sa prehúpli do parlamentu. Takže toto bola poetická justice. Poetic justice. Absolutne. Poetická spravodlivosť. To bol normálne, že ja neverím na karmu, to bol symbol. Absolutne. Je mi hodne ľúto LSNS. Je mi hodne ľúto LSNS. Aj tých extrémnych kandidátov, čo tam mali Katka Boková, Miro Heredoš, Robo Bačinský, je to škoda. Len ja sa o NS scénu teraz nejako, že nie, že nestaram sa, lebo si nerobím o ňu starosť, lebo ju nevidno, len ona sa vráti. To sa vráti. No, takže... No, ale naspäť, a už čas nám vypršal. Dani sa vykecal, čas nám vykečal. No, za chvíľu, tak neviem, tak oni vedia, tí, čo sú tu, vedia, že tu sme, tak Fengele, potom pôjdeme na kome. Počúvaj, prosím ťa, čo je to ale mi prosím ťa povedz, čo je to tých 15 poslaneckých podpisov? Takto, keď dostaneš 15 poslaneckých podpisov, nemusíš zháňať 15 000 podpisov občanov. A ja som mu vybavil prvý podpis od Kolára. Lebo ja som s Kolárom, ja som vždycky, akože bol si za dobré. Ja som išiel za Kolárom. Tak tebe to Kolár s Kolárovcami dobre ide. No, potom ti poviem. No ale proste ja som mu tu vybavil prvý podpis. No, čak ja som veľa videí spravil s Kolárom. Nie s tebou, ale s Kolárom, no, vieš s ktorým Kolárom. No. Zoroslav? Borisom Kolárom. No. A ja som mu vybalil prvý podpis. On od Kolára, od Pčolinského, no a potom to už išlo. Ostatní mu dali podpisy a potom to už išlo. Teraz ja som mu povedal, ja nemám časy vybavovať, jak sa to volá, akreditáciu. Možno na budúci rok, keď budem mať časy, vybavím. Som povedal, on tu má Gene Press, vybav mi akreditáciu, ja ti zoženiem 15 podpisov. Nie, on sa k tomu nemá. No tak ja nebudem teraz odkladať moje veci, aby som išiel vybavovať akreditáciu. Ja mám toľko roboty, možno až na budúci rok budem mať čas vybavovať akreditáciu, ale tak jemu sa nechce, tak nie. No.
Takže ak nedostane 15 podpisov, to bude vďaka tomu, že nechcem vyvívať akreditáciu, pretože ja mu zoženiem hneď 15 podpisov. Jak minulé voľby. Ja som mu to zohnal, ale on to neprizná. On si myslí, že je to len tak. No, ja som ho naštartoval, no ale tak nech si robí, čo chce. No, ja nebudem túto moju robotu odkladať a vybavovať akreditáciu. Teraz. Ja mám to toľko roboty, že ja nemám čas na to. No. Ale Deninko, netrieštime národnú týto alternatívnu scénu, netrieštime. Ale Rudy. A počkaj. Čo spravme? Máš pravdu, ale počkaj. Podporujme Naďa, Hegera, Matoviča. Voľme Matoviča, voľme Hegera. Všetci ten odpad bude sa roztriešti, presne čo sa urobilo vo voľbách do parlamentu. Nech sa roztrieštia ten odpad, nech tam Korčok a Heger a Matovič a Nôtová. Nôtová, Dorota Nôtová, ona musí byť prezidentka. Ona byla super prezidentka. Pani Nôtová, vy kandidujte, vy budete super prezidentka, pani Nôtová, no. Ja keď ju stretnem, ja jej to poviem, s kamerou. Pozdravuj odo mňa. Pozdravuj odo mňa. Takže všetkých týchto nech sa roztriešťa. Ešte Dzurinda! Dzurinda, toto bolo krásne, niečo, keď Dzurinda kandidoval. Čože? Mikuláš Dzurinda? Áno. Vidíte, pán Dzurinda, vy ste neúspeli do Národnej rady, ale úspejete určite. Rudy, ty tu vyťahuješ antické artefakty normálne. Áno, však toto, aby sa roztrieštili tí kokoti a potom Harabin nastupuje. No, toto je stratégia do volieb, prezidentských volieb. Podporiť všetkých, Nôtová, Harabin, nie Harabin, jak sa volá, no, Heger a títo. Ja by som volil Fengeleho. Tuto je kto? Fengele, to je taký rómsky hvezdár. Tak dobre, môžem byť aj Fengele, no. Fengele nech ide, no. Je to tam, chlapci. Rudy, alternatívna scéna neexistuje, nikdy neexistovala. Podľa mňa. Ale my sme vyťahli, alternatívna scéna vyťahla zo špiny Smer. Pravda. Keby nebola alternatívna scéna, tak Smer by bol tam v žumpe, ale my sme to vyťahli. Očistený Smer sa očistil, krv preliata Jankom Kuciakom a Martin Kušnírom očistila Smer. Takže to bolo krásne niečo. Ty si poznal Kuciaka, keď žil? Vy ste sa stretli niečo? Ja som mám ho na videu, a to video aj použili, ten francúzsky, títo použili zábery z môjho videa, aj Zuzana Pius si použila, ja som mal tam na videu, ja som mal natočeného. No. Zuzka Pius, jak sa má? Neviem, ja som roky som ju nevidel, takže neviem. Takže takto, môj milý. No, dobre, nechajme si to uležať. Pobešedovali sme. Nechajme sa uležať v hlave, takže vieš, čo tu treba spraviť. Tu treba podporiť všetkých týchto Korčekovcov a Matovič, keď ide kandidovať, nech ide. Ale dobre, že Krstátko, aj Odor, bude záloha pre Korčoka. Odor bude záloha pre Korčoka. Dal chrobáka do hlavy Matovičovi. Toto je dobre spravil Krstátko, musím pochváliť, lebo keď on vie, že 15 podpisov, keď dá, hoci kto môže ísť kandidovať, aj tebe keby dal, takže nech Matovič to urobi, odsabotuje, nech dá 15 podpisov všetkým, ktorí chcú kandidovať, nech je tu 500 kandidátov, 1000 kandidátov na prezidenta a Harabin je prezident. Takže nech žije Matovič, nech Matovič dá cez svojich poslancov všetkým, ktorí chcú kandidovať, nech dá akože 15 týchto a máme Harabina za prezidenta. No. Takže tak, čo povieš na to? No, čo na to poviem, bol to fantasticky kvalitný stream.
s veľkým dosahom, technicky si to zvládol výborne, témy, pripravenosť, absolútna špička. Nenadarmo si legenda, Rudy, no tak... Tak vidíš. Uvidíme. Normálne. No neviem, však na budúce neviem, či prídeš ty ku mne, alebo čo? Uvidíme, neviem, čo sa tu stalo, ale vidíš, sme to prežili sme to, naštartovali sme to. Jasné. Ja som rád, že sa ľudia došli pozrieť jedno s druhým a že sa tejto veci povedali a udiali. No. Hej, čiže... No a pozdravujem všetkých. Hej, môj sveter na predaj není. Borisčičko, Kolárčičko, spelem problém. Ja som robil včera stream s Mírkom Kamenským, dal som tam hlasovanie. No a na konci bolo 2000 hlasov, čo samozrejme nemôžem pokladať z nejakou relevantnú reprezentatívnu vzorku, ale bolo Harabin dostal 70 ku 30, Harabin versus Pele. Len to, vieš, to nemôžeš brať znova ako niečo smerodatné, lebo to je moja scéna, to je moja scéna. Na mojej scéne je Harabin jasný, to je jasný víťaz, vieš. Tuto Zbinek Hez. Zdraví, pane Vasky, budete komentovať naše politicky... Ďakujem. Budem komentovať všetkých. Dobre, no. Takže môj milý, drahý kvalitný stream s kvalitnou pauzou, no presne tak, no tak však sme si oddychli, no. Tak pozrite sa, tá pauza nebola dlhšia než reklama na Markíze, takže sa nesťahujte. Krásne, čo dobre, za chvíľu, lebo už 20 hodín, však oni vedia, že som ešte tu. Za chvíľu idem na Comedy Centrálu, tam si budeme žehnať aj spievať. Tak dobre, Deninko, tak som veľmi rád, veľmi ti ďakujem, veľmi ťa ľúbim, že si našiel čas. No a toto, keby si mohol na Juditku Laščákovú, toto by som chcel jej vedieť, jej názor na prezidentské voľby. Ak môžeš zohnať, tak zože mi kontakt, alebo v prípade daj môj telefón jej. Ste požehnaní. Dobre, aj ty. Rudinko, ďakujem. Judinky sa opýtam, dám ti vedieť, pravda. Dobre, tak dám ti požehnanie, Daninko, a v mene Otca i Syna i Ducha Svätého, amen, si požehnaný. Nech ti Pán Boh 1000-násobne vráti všetko dobre, čo robíš pre slovenský národ. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého, amen. Iď v pokoji. Takže tak.